Dobrý deň všetci, čo sa kúkate na toto video. Rád vás všetkých vidím a dneska si ideme zahrať Squid Game Season 2. Ako viete, tak po mňa poznáte tie hry, ale ak nie, tak sa dozviete, aké hry to sú. Dúfam, že to vyhrám. A keď budete chcieť, tak môžete aj vy so mňou hrať. OK, takže teraz tu už prídu tí guardi. Oh no. Potom no teraz budeme hrať za hráča a potom budeme ešte za toto soldera. Takže uvidíme, kto vyhrá. OK, prvá hra Green Light, Red Light. Takže green light, zelená môžeme ísť, red light, červená nemôžeme ísť. Musíme stať. 2 minúty 30 sekúnd. V reálnosti 1 minúta 20 sekúnd. Dobre. Ideme. No, poď. Nice, ideme. Jo. Tyjo, ten sa pohol. Tak asi nepohol. Tyjo, ten sa pohol. Predo mňou sa pohol. Jo. Dobre, ideme. Ty vole. Thanos? Ty vole. Ty vole, ešte trocha. Poď. Let's go. Ideme do ďalšieho. Prosíme tuto zasa. A idú peniaze. Normálne. Koľko peňazí tam je? Ty vole, iba 600 000. OK. Tak 600 000 máme. Ideme na ďalšiu hru. Bro, ja by som... Bro, je v tejto hre vôbec Mona Lisa? Lebo ja neviem. Akože túto hru už hrám celkom dlho a ešte som nikdy nedostal Mona Lisu. OK. Bro, hviezda je akože ľahká. Hviezda je akože ľahká. No, podľa toho, že kto hrá na čom. Bo hviezda je really ľahká. No, tak nie je ľahká. Keď sa robí speedrun. Nice, dobre je. OK, urobil som to. A teraz čaká na ostatných hráčov. Okay, takže ja idem tuto na posteľ. Tuto hora na posteľ. A idem čakať. Tyvo, OK, už hráme. Hráme. Nezabite ma. Ty vole. OK, ty vole. Ty vole. Bro. On ma naháňa, či? Nenáháňa. Jo. Ja nechcem chcipnúť. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Dobre. Ideme na ďalšiu hru. OK, tak táto hra je akože zabavná. Tam je 5 ďalších hier a tie sa majú urobiť. Len zabavná iba v reálnom živote, takže nie o Squid Game. Pretože o Squid Game to není veľa. Veľká zabava. Dobre. To som tu iba traja. To tak idem. OK.
Dobre. Na prvý pokus. Ideme na kamene. Skoro. Tu čo bolo? Yes, sir. Ideme na ďalšie. Ne. Bro, toto je to, že by som nevyhral Squid Game. Nice, 1. 2. 3. 4. 5. Yes. Konečne. Teraz toto na natiahnutie. Takže oranžová. Yes, sir. Oranžová víťazí. Teraz toto. Boink, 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 boink. Dobre. Že našťastie som to stihol. A ideme čakať na ďalšiu hru. Idem zase na moje miesto, kde som bol. To je... som tu. A idem čakať. OK, takže som tu. Hej, tu ďalšie peniaze. 2 milióny 100 000. 2,1 milióna, takže celkom dosť. Ty, otvor dvere. Chcem ísť ďalej. Čo tu píšeš? Ty si vyhral túto hru 3-krát? Alebo čo si urobil? Ojojoj, tak hovor. Lanovka. Dobre. Prosím, nech mám dobrý tým. Ne. Nie. Netrafil. Jo, ja som to netrafil. Yes! Dali sme to. Money, tu ide ďalšie peniaze. 2,9 milióna. OK. Ja si kupujem push. Lebo toto ešte bude zaujímavé. Bro, hlavne keď je mingle. Yes, but I didn't die. Že áno, ale nezomrel som. Nie. Tu som mŕtvý. Ja mám glass tester, ale tu som mŕtvý. Dám si moje cookie. Lebo to niekedy neskočím. To má glass tester. Teraz to ide doprava. To je rovno? Ty vole. Ešte má. Rovno? Ja nejdem. Ja si nechám ten môj glass tester.
Nech niekto pôjde. Tri skla. Jo. Ty vole. Jo. Yes! Yes! Poprvýkrát som to dal. Complete the stepping stones. Ty vole. Konečne. Yes! Konečne som to dal. Idú money. Ďalšie. Išli. A ideme čakať na ďalšiu hru. A som zvedavý, aká bude. Bro, a teraz ju bude Mingo. Oh no. Mingo, Proste nepôjde na túto hru, ale pôjde na ďalšiu. Teraz ideme hrať Squid Game. Asik. Ten by tu mal byť niekde. Toto píše, že sme traja, ale... Bro, my nie sme traja. My sme dvaja. Počkať. Ide Squid Game. Ty vole, kto to vyhrá? Squid Game ide. Ako som si myslel. Punč. To čo? Bum! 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 Poď. Ja chcípnem. Čo? I'm cooked!